Novembrový Edufest začína. Divadlo. Vzdelávanie. Kreativita. Edufest 2023. Vy ste z organizácie SFEM a dlhodobo sa venujete práci s mladými ľuďmi. Ako na to reagujú, alebo ako pristupujú oni k týmto otázkam, k týmto veciam? Prečo je možno dôležité sa s nimi o rodových stereotypoch rozprávať? Ako som aj dnes sa vyvinula, tak je to možno ten pocit tej nespravodlivosti, že už cítia, že sa niečo deje nespravodlivé vzhľadom na to, že sú dievčatá alebo chlapci v ich životoch, tak je dobré poukázať na to, že tie nerovnosti alebo tá nespravodlivosť nevychádza z toho, že sa narodili ako chlapci a dievčatá, ale z toho, ako spoločnosť pristupujeme k ženám, mužom, aké im vytvárame vlastne podmienky preto, aby mohli svoj život realizovať tak, ako chcú. Čo je pre vás neformálne vzdelávanie? Neformálne vzdelávanie je vlastne to, čomu sa venujem. Napríklad pracujeme na takých netradičných príručkách, ako sú napríklad, alebo vzdelávacích materiáloch, akými sú napríklad hracie karty kvarteto, kde sa hravou formou môžu dozvedieť študentky a študenti o významných ženách z našej histórie. Bolo to veľmi zaujímavé a asi si odnášam to, že keď vlastne budem na budúce asi sledať médiá, tak sa možno viac si zamyslím nad tým, že ako sú tam prezentované ženy, ako sú tam prezentovaní muži a možno, že keď je to možno nejako pritiahnuté za vlasy, keď sa rozpráva o ženách tak, tak aby som to všimla. Búranie rodových stereotypov, čo to pre teba znamená? Tak ja si myslím, že je to teraz veľmi aj dôležitá téma, pretože veľa ľudí to môže napríklad nejako poznačiť, keď dostanú na svoju osobu nejakú takúto urážku a mali by sme si na to dávať podľa mňa väčší pozor a vlastne pomocou aj týchto workshopov alebo nejakých takýchto predstavení by sme si mohli viac si tak uvedomiť, že sa treba nad tým zamýšľať a že to nie je len vlastne nejaké slovo, ale že to môže človeku aj ublížiť napríklad. Tak ako celkovo tento workshop hodnotím veľmi pozitívne. Dozvedeli sme sa tu veľa vecí, bolo to veľmi zaujímavo pripravené a bolo vidno teda, že Danielka si s tým dala veľa roboty, že fakt to bolo zaujímavé. A čo sa týka tých aktivít, tak ako mne osobne sa najviac páčila tá aktivita, kedy sme pracovali s tou básňou v podstate a mali sme si vymyslieť tú vlastnú postavu a v podstate napísať za ňom nejaký taký ten krátky príbeh v pár riadkoch. Určite skúsim, aj keď nie na celú hodinu na tej základnej škole, ale aspoň nejakú časť hodiny venovať takýmto aktivitám, ktoré deti rozhýbu a vlastne naučiť ich tej improvizácii, vlastne, aby si upevnili aj po svojich mysliach to, že chyba nie je problém a na chybe sa učíme, lebo na to zabúdajú. V roku 2019 sme v divadelnom ústave spoločne s slovinským a poľským divadelným inštitútom začali pracovať na medzinárodnom projekte Klasika v grafickom románe, ktorého cieľom bolo nájsť atraktívny spôsob, ako priblížiť stredoškolákom a stredoškoláčkam dramatickú literatúru. A zvolili sme formu grafického románu, komiksu, ako vizuálnej formy, ktorá môže zaujať mladých ľudí a ktorá im môže vlastne sprostredkovať zážitok z dramatickej literatúry, z čítania drámy a z predstavovania si divadla takým spôsobom, ktorý je možno im blízky a pre nich zaujímavý. Helena je symbolom mýtu krásy. To znamená, že vlastne v tomto projekte sa snažíme o nejakú aktualizáciu týchto starších mýtov a na ako vzor nám práve poslúžil práve tento antický príbeh. Je to téma, ktorá sa dotýka mladých ľudí, aj starších ľudí a práve vlastne o tom je aj Helena. Je to rôznogeneračný pohľad práve na krásu. Aké máte skúsenosti, že ako reagujú mladí ľudia na toto predstavenie? No je to pre nich veľmi aktuálna téma v dnešnej dobe, ktorej máme teda už nie takýto jeden generálny archetypálny vzor, ale tých vzorov si vedia nájsť teda dosť veľa práve na sociálnych sieťach. Dorôčka, plečovým tonikom od L'Oréal Paris. Ako ty vnímaš vôbec celkovo neformálne vzdelávanie alebo potrebu rozprávať o takýchto veciach v divadle? Je to veľmi dôležité rozprávať, pretože kultúra spoločnosti
keď sa pozrieme okolo seba, je vlastne tam, kde je na takej úrovni, v podstate by sa dalo povedať, že veľmi nízkej. A preto si myslím, že je veľmi dôležité rozprávať o tom práve s mladými ľuďmi, ktorí sú zahltení metežou, až by som povedala, že sú vo víre neskutočne veľa informácií a nevedia to možno, že až takým spôsobom roztriediť. Nevie ich nikto nejakým smerom nasmerovať. Nevravím, že tento smer je ten správny, ale snažíme sa uchopiť tie veci takým spôsobom, aby boli zrozumiteľné, aby tá kultúrnosť vlastne v nás a okolo nás bola na trošku inej úrovni, aby sa citlivovalo, aby sa skultúrňovalo nielen človek, ale vlastne aj spoločnosť celá, aká je. Je to o tom mýte krásy, ktorý z nás robí ten tovar aj tie rady. Ale teraz už predtým bolo len tak, že to ženské telo, teraz už pribudlo aj ten titul, čo ste spomenuli, to ma tak prekvapuje, že vždy v noci vyštuduj úrob a tak, aby si bola aj za tú múdru. Poznáte ten vtip? A ty si nešla na vysoko? Hej. Kedy si stačil, bol taký známy vtip, že pozrie sa, ukážu fotku céry, hej, v rodine a oni povedia, no, tak aspoň je múdra. A bol taký známy vtip, tiež my sme si ho hnutí feministickom vraveli, teraz už sa povie múdra, ale aj pekná, hej, čiže to pekná je, ale samozrejme prvé. Ako tie decka reagujú, respektíve máte teda skúsenosť práve s tou vekovou kategóriou, ktorej je venovaný novembrový EduFest, to znamená tínedžerom, začínajúcim tínedžerom. Ako reagujú a čo na nich najlepšie funguje v rámci tohoto neformálneho vzdelávania? Reagujú vlastne, to téma je pre nich dôležité, sami vlastne ako hľadajú tú cestu, ako o ňom nie sú zvyknutí o ňom rozprávať týmto spôsobom v podstate. Pre nich tie služby vlastne sú niečo ako samozrejme prirodzené a my ich nutíme v podstate, alebo teda cieľom toho programu je vlastne ich viesť k nejakej reflexii v podstate. Nie je to nejakom nutení, samozrejme keď o to nemajú záujem, môžu z toho kedykoľvek vystúpiť, ale vlastne v jednu chvíľu si uvedomia, že tie veci sa ich natoľko týkajú, že im príde zaujímavé vlastne ako keby sa o nich niečo dozvedieť. A ono je to vychádza z toho, že skutočne tie tematy sa identifikovali tí mladí ľudia naprieč Európou v podstate. Takže a druhá vec je tá, že tento formát vlastne ako spadá do tej kategórie tzv. Kreatívneho učenia a ten cieľom je vlastne ako snažiť sa ako meniť ten frontálny spôsob výuky v podstate, prizývať tie deti vlastne do toho dialógu, pretože vlastne oni sú, je to vidieť, oni sú vlastne často vzniknú na to, že vlastne v tom školnom prostredí majú toho učiteľa, ktorý garantuje tú vedomosť a vlastne ako performuje smerom k tým deťom. Ale to kreatívne učenie sa snaží už uvažovať na tom, že to dieťa je strašne dôležitý, vlastne ako strašne dôležitá súčasť toho vzdelávacieho dialógu. Takže tým cieľom vlastne ako keby tých aktivít je ukázať, že častokrát tie deti môžu vedieť niečo iné alebo niečo extra, čo ten učiteľ nemôže vedieť. A u tých digitálnych technológií sa to ukazuje vlastne absolútne. Jeden človek robí v továrni na telefón jeden deň tisíckrát, neviem, že napríklad niečo zavrta, ale proste rovnakú činnosť. A že skupou jedného telefónu môže prísť aj jedna samovražda výrobcu toho telefónu. Vieš si predstaviť, že by si sa takto vyučovala alebo získavala informácie aj na iných predmetoch ako dnes? Tak určite áno, podľa mňa je to veľkým prínosom pre moderné školstvo, takže áno, určite áno. A čo ťa bavilo na tom najviac? No, či som sa dozvedel nejaké nové informácie ohľadom toho Google, telefónu, tých selfie veci a tak. A proste taký celý ten systém, je to dobré. A lepšie sa ti pracovalo v takomto procese nejakom tvorivom, workshopovom, ako pri klasickom vyučovaní, kedy pani učiteľka alebo pán učiteľ je pred tabulou a prednáša nejakú teóriu a ty teda musíš iba počúvať? Áno, lebo ja som taký typ, že potrebuje tak veľa vecí na zábavu, takže určite áno. A čo si odnášaš z workshopu? No, najmä to, že nebudem napríklad na internet, na Google písať, na Google. Proste hľadať nejaké sprostosti, že nad vedia vystupovať. Tento workshop bol zaujímavý tým, že priniesol veľkú aktuálnosť, že poukázal na to, že témy, ktoré sa zdajú byť témami minulosti, sú stále až príliš aktuálne. A to ma tak asi najviac na ňom aj oslovilo. A zároveň veľmi, veľmi vystihol to, o čom vlastne v dramatickej výchove ide. A to je ten zážitok, ten silný zážitok, ktorým si môžu účastníci prejsť a dotknúť sa priamo v tomto prípade tej histórie.
V čom je dôležitá téma Milady? Prečo je potrebné o nej rozprávať? Výborná skromná návod. Pre mňa je dôležitá téma Milady, čo sa týka otázky slobody, pretože myslím si, že jej silný príbeh je inšpirujúci v tom, že si na základe toho vieme uvedomiť, aká je sloboda krehká a nie samozrejmá, ako ľudia za ňu dokázali bojovať kedysi. A podľa mňa je veľmi dôležité si takéto príbehy pripomínať. Keď sa povie neformálne vzdelávanie a divadlo, ako podľa vás súvisia tieto dve slová? Ťažko povedať, myslím si, že je to v rozprávaní príbehov. A myslím si, že pre každého z nás nejaké príbehy, z nich si vyťažíme nejaké ponaučenie možno. V našom predstavení, keď hovoríme naozaj reálnu historickú skúsenosť vlastne oboch národov s oboma režimami, jak nacistickým, tak komunistickým. Je mi to strašne ľúto, ale myslím, že je to viac ako aktuálne dnes. A práve cez ten príbeh, hádam, je to priechodnejšie a teda edukatívnejšie. Tak máme za sebou poslednú, tretiu časť nášho festivalu participatívneho divadla Rozvoja publika EduFest 3. Na túto časť, podobne ako predchádzajúce dve, mnohí a mnohé zavítali poprvýkrát, najmä na semináre vzdelávania a boli dojatí a veľmi oceňovali, že niečo také existuje. Prekvapilo ich to, aké je to dôležité pre ich život a možno aj pre prácu v škole. A my sa tešíme na štvrtú časť EduFestu, ktorá bude v decembri, na kolokvium, kde sa budeme venovať otázkam neformálneho vzdelávania zásadne práve na kolokviu, analyzovať súčasný stav, kde budú dobré príklady tohto vzdelávania v iných krajinách a možno sa aj dozvieme, ako pokračuje reforma neformálneho vzdelávania na Slovensku. Vidíme sa v decembri. EduFest 2023.